Maj. To je. Na zemi, ne? Diskvalifikovaný, nemáš krabičku. Vypadávaš. Dovidenia, dojďte zase na budúci zápas. Tak nám sadnú na trestnú lavicu. Počkaj, to si mi stačí na ruku. Mal som ju! Počkaj. Ty už snad nedá. Nie, mám novú. Nevtieraj. Počkaj, to má. Ďalší vypadáva. Pozrite, ako dopadla moja pani raketa. S košom, do piče. Do piče. Čučořetka. Vypadají takový hladový ptáčata. Keď sa trá kokotinu. Daj mu loket, aj? Niekto má. Páli. A ja byle to je to. Ja mám dva. Ja mám pochodné na olympijsku teraz spravenú. Time out. Nepadajú gace furt. Moment. Máš mi na lačke. Ja si zamýšľam. Teď jsem natočil jsem tvůj škopek teďkon. Môžeš na tom doma onanovať. Ukážete mi to video, ako vyzerá. Vydrž, tak to natáčím ještě furt. Mám! Čo to štarčí? Koľko skudáku moje? Čo sa ti stalo? Pichla si triesku do rytí. Ja to hodím po Mišovi, keď povedal som. Tak nečaká, sleduj, natáčajte. Ide Mišo, Ale! 3 štúlejky. Pojďte! Si sa lako? Lakujem do piče. Ja si to tiež myslím. Čučořetka! Ja. Ale jedna púča sa nerozvíja. Pat? Asi nemajú úplne jebať. No furt. Roztleskávačka je tady. Sice postarší proběhla, ale může být. Ale kto? Dva jedna. Je vám dobré, keď máte celé krabice? Ty sme normálne obsadí. Dá sa Láško bielej? Aha, druhý. No Emil, a ideš sám. Ja hrám sám. Máš 2 body? Má 3, dobre. Počkajte, reklamný time break, nie. Čo chcete ísť ešte raz? No už idem na vás, zase mi rozkopete krabičku.